A hojte všetci, volám si Alex a chodím do Čenky šalu. Ahojte všetci, ja som Tanečka a ja tiež chodím u Cirkvi Šalom a Cirkvi Šalom sa nachádza v meste Prvíš. Ahojte, ja som Vladu a chodím do Cirkvi Šalom. Teraz začína o 3. Ahojte všetci, volám sa David a tiež chodím do Cirkvi Šalom a od Cirkvi Šalom budeš počuť úžasné chvály. Odkáď na bebe. Ale to najhľadnejšie budeš počuť aj Božie slovo. Áno, Božie slovo, ktoré mi hovorí, že ma Boh miluje. Boh je plný milosti a pravdy. Vieru Ježiša Krista sme sa stali Božími deťmi! Boh miluje teba! Tak neváhaj! A príď i ty medzi nás.